Mnohí z nás si kladieme túto otázku. Kto je Boh? Brat aj sestra, to je to najdôležitejšia otázka všetkých čias. Od nej sa odvíja zbytok našej existencie a od nej sa odvíja naša duchovná orientácia. Aký je Boh Biblie? Akého Boha uctievame? Ak nemá zodpovedanú túto fundamentálnu otázku, tvoje kresťanstvo je márne. Ak nevieš, koho uctievaš, potom nevieš, čo požaduje a môžeš ho uctievať, brat aj sestra, nesprávne. Každý človek si potrebuje zodpovedať túto otázku a existuje len jeden objektívny zdroj, priateľu, zdroj informácie, to je Biblia. Čo nám Biblia o Bohu dáva vedieť? Poprvé, je ukrytý a zjavený, zároveň Boh je na naše chápanie, brat aj sestra, aj moji drahí priatelia. Ľudský intelekt, filozofia, veda aj náboženstvo sú príliš limitované a nedokážu ho pochopiť či vystihnúť. Boh má vlastnosti, ktoré sú nám neprirodzené a tajomné, ktoré nás slovník nevie definovať. Zároveň je večný, to znamená, že vždy existoval, že je vždy ten istý, nemenný. Je sebestačný, to znamená, že ho nik nenúti, nič nepotrebuje, je sám v sebe naplnený, je vševedúci, všade prítomný, všemocný, nie je obmedzený časom, priestorom, okolnostiami, je zvrchovaný, teda má úplnú autoritu, vyplývajúcu z jeho osoby. Brat aj sestra, aj drahí moji priatelia, zároveň je to Boh, ktorý sa necháva zjaviť, odkryť a dáva sa nám poznať. Preto stvoril svet a človeka, preto prišiel v Kristovi na zem, preto nám dáva písmo, naše poznanie je síce obmedzené, naša skúsenosť s ním je limitovaná, ale predsa veľký Boh, brat aj sestra, Boh otvoril sa pre vzťah s tebou aj so mnou. Otvorte svoje srdcia, bratia aj sestry. Ešte viac, aby sme mali s ním vzťah, pretože on je veľký Boh, zvrchovaný, on je jediný. Drahý priateľu, chcem ti dneska povedať niečo. On je Boh, ktorý ťa pozná. On je Boh, ktorý všetko vie. On je Boh, ktorý pozná tvoje srdce, tvoje zmyšľanie, tvoje chodenie, tvoje líhanie, tvoje stávanie. Všetko vie. V akom stave si? Boh je jediný, ktorý pozná tvoj život. Aj dneska, keď počúvaš toto slovo, brat, aj sestra, otvor sa viac pre Boha, pre vzťah s ním, aby si mal hĺbší a hĺbší vzťah. A pre teba, drahí moji priateľu, ktorý si ešte nepočul, otvor svoje srdce pre Boha. Aby prišiel ten Boh, ktorý prišiel v Kristovi na túto zem, aby prišiel v tvojom srdci. Chcem ti povedať, Kristus je ten spasiteľ, ktorý prišiel na túto zem, aby ťa zachránil a spasil. Otvor svoje srdce pre vzťah s ním, lebo on otvoril vzťah pre teba aj pre mňa. Tak, že poslal svojho syna Ježiša Krista zomrieť za tvoje hriechy, za moje. Boh vám žena, bratia a sestry. Ideme ďalej. Zároveň Boh je jediný a zároveň trojjediný, bratia a sestry, aj milí drahí priatelia. Možno sme mali nesprávne otázky, alebo nesprávne sme uctievali Boha, ale dneska, brat, sestra, chcem ti povedať, aký je Boh v starej zmluvy. Základným vyznaním starej zmluvy je počuj, Izrael, Hospodin, náš Boh, Hospodin je jediný. To je 5. Mojžišova 6.4. Počuj, brat, ešte raz. Základným vyznaním starej zmluvy. Počuj, Izrael, Hospodin je náš Boh, Hospodin jediný. 5. Mojžišova 6.4. Okolité národy uctievali mnohé modiel božíkov a démonov. Ale Boží národ vyznáva, že je len jeden opravdivý Boh. Božia exkluzivita ho robí bezkonkurenčným
ak by ho ohrozovali ďalšie božstva, nebol by skutočným Bohom. On je jediný a nik iný. Má byť uctievaný, pretože je jediným opravným Bohom. To znamená, on je jediný pravý Boh, svätý, dokonalý, večný. Jemu patrí všetko uctievanie, všetká chvála i všetká česť. A jemu patrí naše životy, naše manželstva, naše deti. I tí, ktorí si ešte nepočuli o Bohu, ty patríš Bohu. Pretože on dal svojho vlastného syna za tvoje hriechy, za tvoj život, aby ťa vykúpil. Jediný Boh je zároveň trojjediný. Je možné trojjedinosť pochopiť. Akékoľvek analogie budú nevystižné z písma, však rozumieme, že je Bohom existujúcim v troch osobách, brat aj sestra, aj moji drahí priatelia. Už v starej zmluve poznáme náznaky plurality. Jeho božstvo napríklad pri stvorení sveta, keď Boh povedal učíme človeka, Genesis 1.26. V novej zmluve je Boh jasne zjavený ako Otec, Syn a Duch Svätý. Tri osoby sú všetkými znakami a vlastnosťami osobnosti. Tak ako Otec, tak ako Syn i Duch Svätý sú osobou, majú vedomie, pocity, poznanie, vzťahy či skutky, tak Otec ako Syn i Duch Svätý sú Bohom. Sú objektom uctievania, sú spoluaktérmi pri stvorení, spasení, vzkriesení, majú Božie atribúty. Je ľudský nemožné tejto Božej schéme porozumieť. Inak ako vierou na základne svedectva Biblii, naša myseľ môže zastať, brat aj sestra, pretože on je stvoriteľ a my sme stvorenie. Preto, aby sme chceli úplne pochopiť Boha, nestačí nám tento život na tejto zemi. Boh sa nám dáva nakoľko zjaviť, nakoľko on dopustí, aby sme ho poznali a nakoľko sa my otvárame. Je zároveň, brat aj sestra, aj milí drahí priatelia, je svätý, dobrý, opakovne nazývaný svätým. Je to jeden z jeho najpodstatnejších atribútov. Svätý znamená oddelený. On je v úplne inej kategórii bytia než všetko ostatné. K ničomu nie je prirovnateľný, je plný slávy. V chráme musel byť priestor pre jeho slávy, oddelený oponou, aby sa k nej nik nepriblížil, pretože by to bolo pre človeka smrteľné. Vieš si predstaviť, brat aj sestra, v chráme musel byť priestor pre jeho slavu, pre jeho majestátnosť, pre jeho svetosť, pretože by to zabilo človeka. Museli dať oponu, aby sa k nej nik nepriblížil, pretože by to bolo pre človeka smrteľné. Je absolútne, čistý, bezriešný, bez tieňa zlého, dokonale, preto neprístupný v kontakte s jeho svetosťou. Padáme na tvár jeho slávu. Nie sme schopní uniesť. Halelúja. Počúvajte, bratia. Je úžasné, že Boh je tiež dobrý, Boh je láska v obeti, ktorú postúpil udalosťou. Počúvajte dobre, bratia a sestry. Na Golgotskom kríži zrušil oponu, ktorá nás oddelovala od jeho slávy a pustila do svojej blízkosti. Halelúja. Povedz, brat aj sestra, na to amen, halelúja. Je otcom, nie iba pánom, počúvajte, vládcom, sudcom, ale i otcom, ktorý je pripravený nás prijať za svoje deti. Je dobrý a všetko dobré, čo zakúšame, je od neho. Všetko, čo dáva vo svojej zvrchovanosti, zamýšľa pre naše najlepšie. Boh má s tebou dobré plány, Boh má pre teba, on zmýšľa tebe to najlepšie, brat aj sestra. Centrom Biblie je preto veta. Počúvajte, bratia, Ján 3.16. Veď Boh tak miloval svet, že dal svoj jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale mal večný život. Halelúja. Aký by mal postoj byť človeka k Bohu? Adam sa v ráji pre svoj hriech pred ním skrýval, brat aj sestra. Aký má byť náš postoj, k čomu sme pozvaní? Máme ho hľadať, dopytovať sa ho, prijať ho, pokoriť sa pred ním, uctievať ho, slúžiť mu. Je to najuveriteľnejšie dobrodružstvo, bratia aj sestra. Čo môžeme urobiť?
Halelúja. Môžeme ho hľadať, môžeme sa na neho dopytovať, môžeme ho prijať, môžeme sa pred ním pokoriť, uctievať ho, slúžiť mu, vydať sa mu naplno. Halelúja. Halelúja. V Genesis 1.1 je napísané: na počiatku stvoril Boh zem a nebo. Keď Abraham mal 99 rokov, zjavil sa mu Hospodin a povedal mu: ja som El Shaddai, choď stále predo mnou, buď bezúhonný. Môžete si prečítať naspäť 5. Mojžišovu. Počuj Izrael, Hospodin náš Boh jediný, čiže nie je Boh okrem Neho, čiže nie iného Boha okrem jediného Boha. Hospodin je predsa spravodlivý, miluje spravodlivé skutky a úprimný uvidia jeho tvár. Blázon si v srdci hovorí: Boha niet, konajú skazenostné a ohavné, niet nikoho, kto by konal dobro. Žalm 23.1 hovorí: Hospodin je môj pastier, nič mi nechýba. Izaja 43.10.11: vy ste moji svedkovia, znie výrok Hospodina. Môj služobník, ktorého som si vyvolil, aby ste spoznali, uverili mi a pochopili, že som to ja. Predo mnou nebol, počúvaš, brat a sestra, predo mnou nebol utvorný Boh, ani po mne nebude, ja som Hospodin, okrem mňa niet spasiteľa. Amen. Za jeho dní, Jeremiáš 23.6 hovorí, za jeho dní ľudí Juda dosiahne spasu Izrael, bude bývať v bezpečí, to je meno, ktorý sa budú volať Hospodin, naša spravodlivosť. Halelúja. Brat a sestra, kto je dneska tvoja spravodlivosť? Chcem ti povedať, tvoja spravodlivosť dneska je Ježiš Kristus. Halelúja. Viete čo, bratia a sestry? Ani tento svet nemôže sa odvolávať na to, aby povedal, lebo im je zjavné, čo možno poznať o Bohu. Biblia o tom hovorí, to ti zjaví, lebo jeho neviditeľnú skutočnosť, jeho večnú moc a božstvo môžu od stvorenia sveta poznávať, uvažovaním zo stvorených vecí a tak nemajú ospravedlnenie. Čiže nemajú výhovorky. Tento svet ľudia, ktorí ešte neodozdali život Pánovi, ktorí ešte nepoznajú Boha, ktorí nespoznali Boha, nemajú výhovorku, nie sú ospravedlnení, lebo im je zjavné poznať o Bohu veci, ktoré môžu vidieť. Zjavné im je Boh, môžeme vidieť, zjavné nám všetkým môžeme vidieť nebo a zem. Aj veci, ktoré okolo nás sú, čo stvoril Boh. Preto tieto otázky sú veľmi dôležité, aby sme si kladli. Prečo je dôležité vyjasniť si túto existencie o Boha? Skús definovať pojem Boha, kto je Boh. Aké sú Božie vlastnosti? Čo znamená Božia svetosť? Je to v rozpore s Božou dobrotou. Milí bratia a sestry, pretože On je Boh, veľa vecí možno nebudeme chápať, pretože On je Boh. On je nekonečný, on je jediný a preto my veľa vecí nepochopíme. Ale to Boh, čo nám odkrýva, to príjmi. Príjmi to, čo nám môže odkrývať, to, lebo On sa nám dá spoznať a chce sa nám dať ešte viac poznávať, aby sme žili v pravde a chodili. Bratia aj sestry, prestaňme filozofovať, prestaňme superovať, prestaňme sa súdiť, kto vie lepšie, kto nevie lepšie. Bratia a sestry, chcem vám len jedno povedať, aby sme všetci boli závislí na Boha, lebo On je ten najlepší, On je ten super, On je ten perfektný Boh, ktorý vie všetko, od Neho sa môžeme učiť. Môžeme vidieť, bratia a sestry, každý z nás si môže klásť túto otázku, že ani jeden z nás by to ani nestačilo, ani toľko by papierov, ani neviem koľko by potrebovali sme aj pera na to, aby sme opísali Boha. Nikto na tejto zemi nemôže opísať Boha, aký je, kto je. Vieš, ako môžeme opísať Boha? Tým našim životom, ako nás menil a čo robí v našom živote.
ale ako celého Boha. Ani jeden človek na tejto zemi nemôže vystihnúť celého Boha, pretože Boh je veľký. Bratia a sestry, modlím sa, aby Boh sa nám dal ešte viac poznať a nech vás Boh žehná mocne. Amen.